Máš pocit, že robíš všetko správne. Ale napriek tomu máš v sebe ticho, ktoré ti hovorí, niečo nie je v poriadku. Že by si mala naviac, že tvoj život by mal dávať väčší zmysel. A možno nevieš presne, čo ti chýba. Len vieš, že ráno vstávaš bez iskry. Že sa usmievaš, ale vnútri si niekde inde. A čím viac sa snažíš to potlačiť, tým viac sa to vráti. Poznám to. Pretože to cíti veľa ľudí. Ticho, ktoré ti hovorí, toto nie som ja. Práve preto som priniesla Foundation of Brilliance. Program, v ktorom ťa prevediem cez proces, vďaka ktorému zistíš, kto naozaj si. Aké sú tvoje talenty, tvoja osobnosť a hlavne tvoj účel. Bez testov, bez náhodných rád, len ty a tvoja vlastná mapa. V programe spolu prejdeme tvoje talenty, objavíme, čo ti ide prirodzene, tvoju osobnosť, teda ako funguješ, čo ťa poháňa a tvoj účel. To hlboké prečo, ktoré zmení všetko. Potom si vytvoríš vlastný purpose statement, tvoje vlastné osobné vyhlásenie, ktoré ti ukáže smer a bude ti ukazovať smer v ťažkých časoch. Spolu vytvoríme tvoju ideálnu životnú scénu, tak, ako má vyzerať tvoj deň, tvoja práca, tvoje vzťahy. A nakoniec zostavíme jednoduchý, ale funkčný akčný plán. Nie je to online kurz a nie je to ani skupinovka. Je to intenzívna práca so mnou 1 na 1. Môže trvať 6 hodín, môže trvať 12, to ti veru nepoviem. Ale ty neplatíš za čas, ty platíš za výsledok. A ten je jasný. Poznať seba, mať smer a mať plán. Podobné programy stoja $1000. Ja ti ho prinášam za 597 €. Získaš purpose statement, získaš ideálnu scénu, získaš akčný plán, získaš smerovanie, kam chceš ďalej ísť. A k tomu ti dám ešte 3 mesiace podpory, kedy ti budem pomáhať kráčať cestou, ktorú si zvolila. Každý mesiac sa spojíme, pozrieme sa, kde si, čo je ďalší krok, kde si sa sekla. Pomôžem ti pohnúť sa ďalej, tak, aby si sa dostala k tvojej ideálnej scéne. Takže otázka je, si pripravená prestať odkladať samu seba? Ak áno, klikni pod videom a vyber si termín, kedy sa spolu porozprávame. Porozprávame sa úprimne, bez tlaku. Ale možno práve ten hovor ti konečne dá ten smer, ktorý si hľadala už roky. Tvoj život má význam. Tvoje talenty nie sú náhoda. A tvoj účel nie je niečo, čo musíš objaviť, ale niečo, čo môžeš začať tvoriť.